Čaute, tak prišiel som zo skalitého ku Perfovi. Perfo, čau. Servus. Tak, natočím sa takto v zrkadle. Cesta bola úplne v pôde. Až na nejaké miesta, kde som musel čakať jak jebnutý. Ale dostavili sme sa dobre, sme vo Valaskej, v Činžiaku. Perfová izba, perfová vitrina, samé kokociny na skrini. Dívajte sa koľko monsterov, asi jebnutý. Musel do toho vyjebať peniaze. A Perfovo kráľovstvo. Ghetto. Dívajte sa, kurva. Dneska sa tu bude pažiť, pičo, SteelSeriesky. Jako sú to označené SteelSeries? Siberie, piče. Jeho komp, bez skrytu. Tak. Šuplík na to. Šuplík, dívaj na to. Ty kokot foták. 500 000 €. Perfo. 200 000. 200 000. Dobre, no tak v pohode čakáme za chvíľku, tak čakáme hodinku, lebo ešte čakáme na nášho legionára Montyho, ktorý povedal, že o 7 ideme hrať hokejbal, tak mu to idem ukázať, jak sa dávajú góly. Robo sa tu smeje, jak ujebaný, ale v pohode, ale nie som rád, že som tu mohol prísť. Sranda a uvidíme sa na hokejbalovom ihrisku, tak zatiaľ čaute. Tak Perfo nám ukázal jeho vybavenie zo všetkých klubov. Je tu samé nálepky, tetovačky, pásky, Sirius klub. Toto je DJ Antoine, čo bol v Siriuse, pán. A pustíme si pesničku, jeho aparatúra, môže ísť do piče, ale v pohode bije mu to. Tak. Jeho či penaženka Louis Vuitton jebe. Pohode. Môžeme natáčať ešte 16 minút, niečo tam vyjebem a tak. Pohode. Nová Motorola. Nová. Ty kokot, hodinky. Telefón, ktorý stratil asi pravdepodobne, že? No, foťak tiež, ale ja mám lepší. Olympus, on má čo? Sony. Tak dobre, no. Takže tak, pesnička nám hrá. Ideme sa zabaviť, tam má loptu. A tak, a večer to bude bažiť. Ale toto je kuriózne, musím natáčať znova, lebo Perfek ide zakročiť a ide robiť operáciu, ako má dodrbaný prst, no neheď, na nohe, na palci. Tak Robo zakopol a neheď má piči, počkaj. Ide do piče. Ty vole. Ty kuku, ty vole, to má jak tetovačku, alebo nejaký štít ochranný, ty vole. Jo, perfektová chrpatá noha, hopy, jeho sádra si kreslil. Nehed je dobrý, žije, no a žije v pohode. No i super. Perfová ponožka. Gucci ponožky. Gucci. Perfo, usmiej sa. Ale zrkadlo má dobré, z mojho olympijského. Má olympijské kvalitné. Super. A nie na Facebook. Však na YouTube to bude. Ale nie na Facebook. Neboj sa. To budú Takže som sa okúpal. Hral som do piče hokej. Zasa Perfové dobré zrkadlo. Najebaný som trochu, ale nie, srandujem. A toto je Perfov kamarát. Zabudol som meno. Predstav sa nám. Maťo, si král. A dneska tu Perfo usporiadava nejakú hausku. Perfové nejaké drobné sú tu. že drobné. Tak, Facebookčík. Nefod ma z tejto strany, tam mi chýba zub. To je dobré. Usmej sa. Dobre, takže dneska tu bude nejaký kurvinec. Píše mi Dunker, že sa zgrcal z trávy. Som sa pogrcal 3-krát na praxi do piči, úplne stavy, mal som, zle mi bolo. Dunker, si kokot, si slabý, ťa uznávame, poď niečo o Dunkerovi. Ale vieda čo. Dobre, Dunker, vieš, si hejter, asi... Však dobre, však v pohode, Dunker si najlepší v scéne. Napíšeme, A či si nie. týmto by som sa chcel s vami rozlúčiť a už uvidíme, ako tá hauska dopadne, dúfam, že Perfo niečo zorganizuje.
Lebo ak nie, tak je to piči. Tak sa zatiaľ majte, máte pozdrav. Čaude. Dobre. Dobré ráno, ja vás zdravím z Romovej izby. Zase jeho parádne zrkadlo. Natoč potom ty one. Tomu ver. Ten včerajšie tam podobne. Po včerajšom dni som dobitý, dodrbaný, celý zlomený, rozbitý, perfo ma musel dávať dohromady. Stále vlasy, vidíte? Vlasy mi stále. Zobudili sme sa krátko po 11. hodine. Robo spal sem, luxus, a mňa nechal spať na posteli. Ako Robo stanul, zapol počítač. Zapol som svoj život. Jeho život a po včerajšej noci nám to stal menší bordel. Sú tu samé plechovky, kúpil som tej piva, ešte raz som si dal jedno ešte. A perfo vypilo by 2. Je to honta. Takže za chvíľku si pôjdeme zrobiť raňajky. Tak sa majte. Chcem sa ešte spať, som nevyspatý, ale zahral som si dobre. Čaute. Čaute zasa perfové zrkadlo. Už je niečo po pol jednej a perfo hrá s jeho rukou. Masters. To je profi, tak se hrá profi, jo. Teraz je, on to ide samé. Tak hrajeme Call of Duty 4, jo. Tak je to celkem dobrý, jo. No teďka perfo si dal skoro plus 50, ale mi se to nepodařilo. Ale říkal, prej je v tom top, no. Jo, počítač asi lepšej perspektury, či jak sa to povie, to je jedno. Popiče, a to další kolo pro perfekta, ty vole, hrajeme ten hokej, jo. Ty kokot, neambíš to. Tak je to default, dať. Jigu. Ďalší kolo bude to. Už si to blíži. Ty pičo. Co som dorehol, ale teraz už bude to. Sekunda v krížoch, jaj. Ty kokot. Ty kokot. Tak jako dneska se těším na večer, no. Bude sranda, ty vole. Citrons, ty. Perfov čajík. Perfo nechať. Ne, do včera. Tak aj další kolo pro perfekta, cítiš se teďka? Brutální nážas. Ty, tak se nám ukáž, no. Desítka nejde, no. Máš livestream, ty vole. Bože, jak sa tam zajebe. Tak prišiel ku nám Maťo s jeho náušnicou v uchu, limák. Robí si tunel, to bude riadny tunelák. Už sa práve najedli. Púšťame si tu pesničky. A Robo spí na jeho exkluzívnej posteli, kokot mu stojí. Dívajte sa, jak mu stojí. Je tu už to, prosím ťa. Všetko točíš. Na jedení som. Plné brúško. Ty, kokot, jaké sú mali? Cestička do raja, dívajte, cestička do raja. Zlomená ruka, lebo povedz niečo o živote, daj niečo do toho. Mám sa úplne na piču. Prečo? Neviem. Čo ťa trápi, že som prišiel? Nie, že nemôžem kaliť kód. Prečo? Lebo nemám ruk. Ale tak si musel vyrezať dieru, aby si mohol. No, už som si vyrezal už ráno. Už v pohode. Som v pohode. Ale si silný. Som, no. A za to ťa uznávam. Ale som v piči z tých halušiek teraz. Hej, napapal si sa riadne. Veľmi. Ty kokot. Musím ísť na pivo. Treba ísť na nejaké mliečko. Si ho chod dať tie vlasy spraviť. Prečo? Lebo poješ takto. No tomu ver. To je lux. Si ako škorec. Musím sa umyť. Lebo nám nejde voda, ale Robo vyjde. Sme bez vody.
Ja čo mi ešte povedať, čo o takej scéne, koho by si chcel pozdraviť tomto vodu. Koho by som chcel pozdraviť, tak seba. No. To je asi všetko. Nie. Maťo, ty by si chcel koho pozdraviť? Rodinu, priateľov, blízkych? Blízkych. Meda. No dneska to vypadá na zaujímavý deň. Ide s nami Maťo. Maťo niečo objavil. Maťo ide s nami na pivo. Čo si objavil? Maťo objavil počítač. Rúbanicu asi. Jak si pomáhajú cigani? Album? Nie, vyberovka, ale to je ajaj. Tvé oko, dodrbané obočie. Snajperské. Perspektívy. Las musí sa skúmiť. To je to prehrať mi úplne. Počkaj. BAM! To je isto na piese Gentleman a podanie Roba. Tak boli sme na 3 pivách. Povedz, že Perfo vypil ďalšie pivo. Tak Perfo vypil ďalšie pivo ešte. Mám to povedať. A boli sme na 3 pivách, ktoré padli dobre. Gentleman. A sadli dobre, boli to Šariš desiny alebo 12-ky. No nebol Šariš, to bol... A dobre boli. A večer sa tešíme, že budeme tu zase sami. Takže sa tešíme. A zasa Robova posteľ. O 4:30 pôjde spať. A zajtra to bude hotovo nářez. Naklep. A tak. Robo si tu vyklopkáva nohou. Tomu verte. Lebo povedal niečo, koho chceš ešte pozdraviť, to nič to som povedal. Všetkých, čo chlastajú. Lebo ty si už napitý, že? No detare. Nie som, budem. Za 2 hodiny. Teraz som všetky ja vyhral. Tak, čaute. Sme zasa v meste v Brezne, pri Tesku. A toto je Kubo, Monty a.k.a. Legionár. Jakub Monty Strmeň, Tak Jakub Monty Strmeň, to je top slovenskej scény. Samozrejme, ja som top 100. Ale tak, ideme za popeniažky. A Monty, aká Jakub Strmeň, povedz niečo do eteru. Natočím sa auto stojí. Ojebal som. Ty kokot. To ma odrval teraz. Monty, ešte s tebou nemám rozhovor, koho by si chcel pozdraviť. Tak moju mamu v prvom rade. Určite aj na všetkých. Práve ideme do arény. Ideme do arény na hokej. Pozdrav Jojka. Kubo ide dole. A aj pre vás máme najvýhodnejší paušal od Orange. Vytiahneš ovečky, tak to zakryl. Nie, za ty píkal vytiahnem zo šatní, vieš? Tak povedz Monty, že pozdravujem Jojka. Pozdravujem ťa, Iston. A smrdzací vajca. Kokot. Aj Monty mu. Brezno, aréna. Či, jaká aréna? Čiže vstup. No, utekaj domáci piči, ideme fajčiť. Monty si ide páliť. To nedávaj na internet, mne nevedia, že fajčím. Mne nevedia, Tak počkaj, no ty neboj sa povede. Dodrvaný objektív mám trochu. Pohode. Tak my si zatiaľ sem staneme na lavičky, hej. To je Brezno, je pekné mesto. Dobre. Čo, ideš ešte kurovať? Tak zatiaľ sa vidíme na Karat Tuning 2004 v Brezne Sirius klube a Chceš vidieť aj môj biceps? či chceme vidieť aj biceps jeho, tak ukážeme. Tak ukáž. Ty, jaká mikina. Ako říká, pomaličky sa to dopíja, v pohode, trošku sme v nálade, lebo trošku
Zdraví vás RITMO a.k.a. Olympus 12,5 megapixel. Ja som Iston, to je Kubo, z predchádzajúceho vlogu. Zdraví vás TLUO. Kubo, Všetko ty chceš postrihať. kámo, už to bude hneď. Počúvaj Kubo, tak si rád, že som prišiel? Do píči. Ale si spýtam sa ma to každých 5 sekúnd ako škôlkár, vieš. Ja viem, tak nie je to ako škôlke, to je pravda. Počkaj. Všetko Robo sa chystá si pripiť. Vodičko je to dobré, máme 52 tatranský čaj. Ďalšie ide Jakubkovi. Na zdravie. Moc fajné. Posun to aj mne. Zdám takto cigu za ucho, vieš. Takto zdám cigu za ucho. Daj. No rýchlo, mi zhorí do piči hlava. Zhorí mu hlava. Tady na chaci najebali by si zabudol. No do piči, že? Jaké dymy mu hlava. Aby si mal od cigarety taký pás, tak by som zavrel. Legionár pije v Call of Duty 2, no, ty kokot. Legionár skill do piči. Tak skill. No, daj si ty do piči, pán kameraman. Tak podrž. Počkaj, musím si cigu už tady zohnať. Tak zatiaľ chlapci na zdravie. Pozri, pozri. Pozdravujem všetkých, Jojko, Mirčo, všetkých. A hlavne perfekta, u ktorého som mal byť. Tak na zdravie. A za chvíľu budeš ona. Za tými dverami budeš opitý. Pohode. Budeš ty brušáky robiť so mnou. Máte reklamu na Gillette. Mach Reklama na Born to čo? Born to Run. Kde je zátko? Narodený prebeh, viete, vidno, že som Čo má? to máš? Čo? Zátku. Zátku? zápchu, ja mám zápchu. Ty si celá zátka. Takže Kubo. Fajnový. Na chvíľu. Mám ešte boty. Nenatočíš nás? Počkaj, Natáčam. naše boty, počkaj, vystriž botu. Ja mám Nike, ale Ja počkaj, mám dám si hor... Cirky. Riflu si dám hor... Ja mám oholené nohy, ale ja nezaraz. Moje rifle stali 100 €. Ty vole, to sú bomby. Tak moje kopaté brucho stalo sa. Počkaj, ukážeme spolu, dívaj sa. Ja je tučný! Ty, ti vravím. No, počkaj, bradavku, nie! Bola také pupky, ukáže PFO brušáky, Počkaj, tak perfo, tak nebudem ukázať brušáky. Dobre, takže týmto by sme sa chceli V jednom videu s Kubom rozlučiť a dúfam, že v Siriu sa bude ďalší. Tak zatiaľ. Povedzte, všetci Nerob pičky idú okolo, nerob pičky idú, Počkaj, ty si na kameru. Počkaj, to je v pohode. Ideme v Brezne. Sa musím seba natočiť, čo si? Ja sa nepoznám. Ale nie, Kubo, nehambi sa. Choď preč od nás, choď do piči. Robová hlava zozadu. Vlasy mu stoja, jak zelektrizované. Teraz sú 3 pičky. Ty koko! To ja mi vlasy ako zelektrizované. Ale hej, 1, 2, 3. hej. Nie. Pozri sa, 1, 2, 3 idú. 1, 2, 3. Normálne to je 2 plus 1, vieš? Počkaj. Máš bonus ako kávu zadarmo. Kávu zadarmo. Kávu zadarmo. Piči, nekameruj ma, ale poď do piči ťa do oného, do výkladu jeden tam. Chlapovina má kameru. Dobrý večer, prajeme. Ty koko, to sú maturanti. A má roboty To sú kamaráti, to sú maturanti, poviem najebať. Kde? Policajti? Policajti, ty si kamarát s policajtmi? Dobrý kokot Ja som potom. kamarát, už ma chytili. A Jojka chytili, Jojko, ty si král. Jojka chytili, kámo, 2-krát, ale Jojko to... Skúse s tým Jojkom dopiť, ty si A ma to je kamarát, masturbuješ. Ty si ma masturbuješ na tie končák. Masturbujem si, hej. Tak. A to je bar nejaký, kde sa zatvára? Teraz nekameruj, ti pekne hrajú. Počkaj, ja si kameru na seba. Tam je dievča. Čaute. Čaute, sme na karatuningu. Samé auta s podsvietenami. Ty kokot. Ja som pozeral všetko, Ty si kto? Maťo. Maťo. Ty. Ale nevieš minerálku ísť do piči zohnať. Robo. A netoč ma. To je Kubo. Rozjebaný na piču. Dobre, na sporok rozopnutý to nemôže natáčať. Open Magic.
Počuj, poďme pred Magic a normálne pôjdem pýtať do piči minerálku tam. A čo ti povieš, za 50 centov? Čo? Nie, netoč, čo si. Veď kamarát. Hej, ale netoč. Povedz, koho chceš pozdraviť. Ešte oné, treba Koho chcem pozdraviť, tak chcem pozdraviť šťavničku hlavne. Šťavničku, Hoziho ešte chcem Tak pozdraviť. Hoziec zdravím, ja som Iston z Call of Duty 2. A my sme proste scéna. Ja netočíš. Ty boles, No hýbaj, hej, ty kokos proste. Videl, ty čo tam dáš z taxíky? to je dobre telo, ty. Tak ideme sa. No poď, ideme hej. No poď, a natáčaj celú cestu, ideme nájsť auta. Hej? Tak hovor, čo natáčame, toto máme čo? To je môj oco, toto je môj oco, hej. Počkaj, chceš pustiť ten dielčík video. Toto je môj oco, to je jeho oco. Ja neviem, čo to je, ale to je. Čo ti jebe kávo? Počkaj, tohto šipa. To striekal Montyho kamarát, Paľo Haváš. Keby ste chceli tetovačku, vybavíme, není problém. Kámo, ty vole, jaké luxury, brýho, prá. Už je na to, už nenatáčaj. Čo? Ti sa mi káril. Nenatáčaj už, ty koko. Čo? Fakt, nenatáčaj teraz. Tak opäť sme tu zase s vami, siete na nás, no. Sme tu pred mestskou políciou v Brezne. Pozrite sa tam, rovno, vidíte, mestská polícia, ani majáky nemajú na nich títo kokoti vytkaní do piči. Proste, to je v piči toto. To je v piči. Ale nemáš toto proste. To ste perfekt, kde seš, jako, hele. Nerozprávame po česky, lebo či to takto najebe. Môžem to byť ja, ale môžem to byť aj môj oco. Pokedy. Už sme ho našli, to stiahla. Grga sa. Čo si kokot? Ty pôň? Toto je náš. Počkaj, to je Maťo z prvého logo. Ja neverím z korvety. Počkaj, ja mám ako Pasadena 9 DI, no. Ničím. To mám bratom, mano. Ideme bez minerálky. Ale ja nebudem písť bez brzdy. Ale choď do... Prečo bez brzdy? Poď kúpiť bagetu. Ale bagetu. Dobrý. Dzień dobry, kera godzina bije? Co sa stało? Robo, kup bagetu, Nechcem bagetu. Tak kup, nekup, ja chcem. Počkaj. Ja ty kokos, počúvaj ma. Počkaj, ja som prišiel za bar normálne, že čau te, babi. Počkaj, čo? Mám jednu cigu, A to je v pohode, pro tebe vieš, nemá. Ja? No v pohode, ako kamaráti. Tak kúpil si mi tú bagetu? Nemám na bagetu. Vraj ti, že dám ti do piče, ne? Daj oné. Počkaj, Maťo, kúpiš? Kde je ten čaj? Teraz to cíti viac než hoci kedy predtým. Dobrý večer, zdravím vás zase z Brezna, ulica. Natáčaš? Naša bagetéria, to je, ako sa voláš? Vlado. Si čierny, ale dobre, pohode. Tak daj nejaký break. Nemôžem teraz. Žony? Som? Zober. Nevidno. Však to nevidno. Ale to budem chodiť každý chvíľu po 3 na cykofoli. Chodec s kamerou. Ja idem s ňou. Ja som bola aká slabá. A ten pohár máme.
Dobrý deň! Ešte 3 minúty. Možno na to istého? Áno, do toho istého. Natočím si vás. No skús to, tak už budeš mať. Aj so smevom. Aj so spevom, ľudná mi doma. To by som bol zvedavý veľmi. Nech sa páči, 60. Hľadiska nie tak kamarát. Palenka, vonka. Ja tak, ale... Fakt točí? No fakt točím. Ešte jedna otázka, ako si zmaturoval? Na aké známky? Jedna. Na pečky? Dobrý večer. Ale to ťa nedáva. Mali sme Videl som, ma chceli zbiť, že natáčam. Ale ja som s nimi No napreč ten ma chodila. líšky, kokos, vyťahne ho von. Počujem, ja som s ním napreč chodila. On ma chce zbiť, že ho sa natáčam. robia nejaké lováky, keštenie, drobáky. Aha. Ale počkaj. Tak. Posledné love. Ale čo si puknutý, aby som nevidel vodičak ešte, hej. Ja mám 5 občiansky. Zuzka vás vydala teda slabo, ale Zuzka čau. On mi čo povedal? Čo mi to povedal, kokot? Vraj si teba nehádam. Mafianku, pozor na tú mafiu. Mafiu On mi, že no skúsme natočiť a potom uvidíš, mi povedal, kokot. Ty kokos, vôbec normálne, že ako ja si ešte poviem na kameru. Chytím mu tak. Čo by si chcela, Zuzka? Veď ty nemôžeš pačiť. Zuzka, čo si? Už neviem archív do piči. Veď, ale to bude 16 minútové video. 20, To bude. všetko potočil. Tak čaute, čo si po 3:30. Držíme sa k Brezanskej železničnej stanici. S Robom sme sa dneska trochu odpalili. Váš kamarát tu spí? Náš kamarát tu spí a chádzame dovnútra, enter, please. Prosím si otvoriť dvere, Robo. Robo. A náš kamarát tu spí. Čo je? Kubo, vstávaj. Kubo. Choď do piči s tým Kubo. Kubo. Choď kúpiť lístky. Choď, počkaj, že je s foťákom. Počkaj, asi ako 2x halaska. Hej. Choď s tým do piči, ti ho ojebem o hlavu, tak buď spokojný. Tak už je ráno po 5:00. A už je krásne vidno. Kubo trošku dobojovaný sa popasoval. Ja som po boji do piči. Proti kríze. Dlho nepil. Perfect ready. Seš pohár na nejaký horní příčku, no. A tak dneska si pospím. Pár hodín. Ráno ísť no. Se teším domů. Tamhle. Je to špatně vidno. Ty kokos. Víš tu druhu za tou hlou? To si ty. Si taký. Tam ja bývam. Kubo býva tam hore. V tej dúhej do piči. Zabudil spievať. Boli sme vo vlaku a prišiel sprievodca. Dali sme mu lístky a Kubo zalomený. Piči nereagoval.
Tak budil ho. Postavil som, že čo je? Dal mu lístok, odišiel. Kto keďže sa natočil, tak to má 3000 zliadnutí a môže zarábať. Tak. Som ja zarábal, nie ty do piči. Počkaj, na tebe by sme zarábali všetci. Tak sa majte. What's up? Ty čuje. Kubo ešte povedz čo do posledného úplne rozlučkového. No jak matriaška, ne? Si rád, že si prišiel? No ty poď ešte na rozlučku, či ráno dáme ešte nejaký? Čo, vlog, či čo telefónne dávaš? Nie je to jedno. Tak povedz čo to ešte to tam. Vlog. Trápne Že si nespraviť praženicu z 20 vajec. Dneska ešte? Teraz. Ale koko. Tak jasne, poďme láhnuť. Klamen do fete. Tak toto sú zábery použité proti A tebe. na to, že reštaurácia ti jebe. A to ideme sa nájsť. Tam hej, hlavné menu tyčinky. K pivku. Točené, točené 10 Ale také by som si dal pivo teraz. Čo by som si dal ja? Čo? Točenú zmrzlinu. Čokoládu by ti dal. Ty koko, to už ani v Brezne nemajú tú točenú zmrzlinu. Akože, to je Majú ešte? Čo ti jebe? Počkaj, na to, že my ako si škrabeme rýdne, do piči. Veľmi skoro. Ukáž polky do Páľne kameru mi oči do piči. Ukáž polky, ukáž. Poď do piči, ti ukážem pipíka, tak budeš spokojný. Tak ukáž. Hej, mám piči, budeš mať už koľko zľadnutí? Koľko? Minus 1. 100 000, 300 000, 500, 800. Za jeden deň, hej? Nie, za jednu sekundu. To jak nastá, môže ísť do piči. Keď tam ukážem pipíka. Tam to bude nový hit, to bude mať na jojke do piči. Kuriozity. Krimi. Ukázal hada. Všetci sa zlakli. Klik-klak. A budú tam práve, že pre one, vieš, Pre televíziu, hej? pre oných. Dopis daj mi ruku. Pre nádzročných je zakázané a pre slabšie povahy. Že perfové auto. Perfové auto v roku 2003. Ukradli mu. Lála. No, moje auto ide teraz cez cestu. Mačka. To je moje auto, ty kokot, to je mačka. Jo, toto je moje, pozri, ty kokot, aké ja mám auto. Čivol. Ty pičo. Jeb, tak to si idem Kámo, ja kúpiť. som ešte takto neprišiel domov, ani nepamätám. Akože, Ideš za Vidna, prídeš za Vidna, vieš. Však ti vravím, ja som proste takto neprišiel nikdy. lebo si z Japonska. Krajina hľada talent. A už sa našiel, že Kubo? Ja som talent celý život. Keď sa narodil. Keď to venko to nerobí dole cestou, viete, v piči z toho. Dobre, čaute.